Vítajte v našom meste Brno. To je to pre nás veľká česť, že navštívite naše mesto, že sa môžete zoznámiť s tým, ako sa nám tu darí, ako máme nejaké radosti, starosti, ktoré prináša život v takomto meste a je to pre nás určite veľmi významné, že máte záujem o naše mesto. Vítajte. Studené ruky, čo? Už tu mrznete, čo? Nepískaj sebe, pískaj, aby zašpievala. Zem duše nám hlasy poniževala. Mačky, no, tak ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Mali ste koľko rací? Čo? Mohli prezrieť každý. Čo? Mali ste do školy? Dobre, nada, čau, ahoj. Ahoj, nada, chlapi, koľko rací ste? Máci. Čau, ahoj. A kde chodíte na akú školu? Tak, ďakujem, že ste prišli. Ale tu máme menších, a vy ste koľko táci? Štvrtáci. No, ja mám doma šiestačku a druháka, čo taká. My to bereme ako bežnú súčasť života, jednoducho, keď chceme niečo riešiť, niečo vybaviť. No áno, to bolo to, že včera... Tak si už myslel, no už tam som a potom za... Tak sme si dovolili taký symbolický dar, ktorý pán prezident, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Takýto Lajbík. Lajbík sem prinájde. Ďakujem pekne. Ja z môjho pomeného som dnes zavítal na ďalšiu návštevu do mestečka Vrano. Vyhodnotené ako najtransparentnejšie mesto. Získalo prvú priečku. A pýtal som sa pána primátora aj vedenia mesta, čím to je. A vysvetlil mi, je to jednoduché. Predsa nerobíme nič zlé, tak nič nemáme skrývať. Byť čím otvorenejšie, čím sa dá, to presne ľudia potrebujú, aby ľudia mali možnosť vidieť, o čom mesto jedná, čo schváli, čo neschváli. A to je recept pre mnohé ďalšie mestá a mestečka k tomu, aby tá dôveryhodnosť vo vedenie mesta sa zvyšovala, vedenie miesta zvyšovala. A keď budú mať občania dôveru vo vedenie mesta, v to, ako mesto funguje, bude sa vracať aj dôvera v štát. A to je presne to, čo dnes potrebujeme. Vyberte si kvalitnú vysokú školu. Nechoďte na vysoké školy, na ktoré sa dostanete ľahko, na ktorých je ľahké štúdium, ale po skončení takýchto škôl mnohí, žiaľ, nebudete mať šancu sa uplatniť v praxi. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý Hej. Nazdar, decka, čau. Ahoj. Ešte raz všetko najlepšie k vašim meninám. Tu máte taký Ducati. Jedno je pre vás, jedno je pre pani manželku, by rozdala. To je ťažké? Ošiško, to je riadne ťažké. To normálne dvíhate ako hore? Wow. Tak to akože, keď ešte pustí človek, tak to musí... Radšej nepúšťam. No však to sa len bez... No tak si troška vyskúšaš, jak sa to zdvihne. Riadna ťarcha. Riadna ťarcha. A tie vexy. To je držiak. Takto to držím? Takto? Hej, môžete. Aha, takto, že spoločne. No, ste robili sochu niekedy? Nie. No. Prvýkrát teraz. Ja som tak robil garníž z dreva. Ja som tak robil maximálne garníž z dreva. Ja by som vám to nepokázal. Nie, že to potom nebude. Teraz dokončím. Taká polka, že iba s kováčom, tak dáme to malo. Takže, No, dobre, to máš dobrý deň. Dobrý deň.